Tak, já zdravím všechny diváky Amix News. My se právě nacházíme v Mladé Boleslavi v Marvel Gymu, kde právě skončil seminář s naší Amix Girl Oliví Pohankou. Ahoj Oli, já tě tady u nás vítám v Mladé Boleslavi. Chci se tě prvně zeptat, jak se ti tady u nás líbí, jak se ti líbil proběhnutý seminář a prostředí Marvel Gymu. Seminár bol výborný a celkovo Marvel Gym ako taký sa mi páči, veľmi ako koncept je to zvládnuté na jednotku. V podstate som mala možnosť si aj zacvičiť pred seminárom, celkom brutálne ramená, takže sa teším. Seminár bol super, myslím si, že bol taký odľahčený, pohodový, fakt sme si pokecali o všetkom a to určite cením. Já si myslím taky, že tady byla dneska velmi přátelská atmosféra. Nesou trapné ticho, lidi se ptali, takže úplně super. My jsme vlastně měli možnost se potkat už minulý víkend na akci na Bersvali, která proběhla v Praze. Amix byl hlavním partnerem této akce a přímo speciálně pro tuto akci jsme si nechali vyrobit taky nový stánek. Tak já se tě chci zeptat, jak se ti líbil stánek Amix Nutrition? Nový stánok bol výborný, ja som potom mala možnosť aj vidieť, ako ste ho skladali, takže to bolo asi celkom aj sranda poskladať. takže super, bol o mnoho väčší a veľmi pekný. Já jsem naštěstí u skladání nebyla, ale byla jsem v rozkládání a můžu říct, že to nám stačilo, ale jinak si myslím, že se taky opravdu povedlo. Jak říká, potkali jsme se na Bersvali, my jsme tam s kolegou Sandou vlastně většinou rozhovorů se členy Amix týmu dělali přímo na akci. Ty máš teďka možnost to zhodnotit trošku retrospektivně, jaké jsou tvoje pocity z té akce teďka týden poté a kdyby se měla vlastně zhodnotit v souvislosti s tím předchozím ročníkem, kterého se mohla taky účastnit, tak kde si viděla ty hlavní posuny, co se týče organizace a té akce jako takové? Myslím si, že úroveň bola celkovo vyššia. Troška by som povedala, že to bolo troška iné tým, že to bolo aj v iný čas, že v podstate ešte nebolo také teplo, takže tuším, že sa stále konali nejaké disciplíny aj vonku, ale predsa len je to iné. Nebolo to, tí ľudia boli viac menej vnútri, ale celkovo si myslím, že bolo aj viacej ľudí. Naozaj len za mnou prišlo kopu ľudí, či pokecať, odfotiť sa, takže myslím si, že tam bolo aj kopu kvalitných pretekárov, takže určite som nebola jediná, takže určite pozitívne. Tak a já se ti rovnou zeptám, protože jsme vlastně v podstatě na akci na Bersvali taky představili naše 3 nové členy, jak výherce soutěže Amix Search, tak i Timeu Trajtelovou. Co na to říkáš a co bys jim popřála vlastně na duch působení v Amix týmu? Pravdu povediac, chlapca, fyzika, ktorého sme vybrali, moc nepoznám, ale bol veľmi milý na tejto akcii na Bersvali, takže myslím si, že uvidíme v budúcnosti, ale ako chalan bol fakt fajn. Čo sa týka Elišky, tu poznám, v podstate pripravuje ju Adel, takže aj z tohoto hľadiska myslím si, že je veľmi kvalitná pretekárka, takže sa určite teším, že sa aj v podstate ukázala v našom týme a Timea je určite dobrý závodník, určite aj v podstate mediálne známa, respektíve na sociálnych médiách známa osobnosť, takže je to určite dobrý krok. Stále vravím, že každý z nás je úplne iná, či je to Adel, či som to ja, či je to Timea a práve preto si myslím, že to bude fakt super tým, lebo sa navzájom ako keby doplňame, takže určite pozitívne. Já si myslím, že ta spolupráce určitě byla super a těším se na další akce. A teďka už necháme akci na Bersvali a přejdeme přímo k tobě. Tvoje sezóna v minulém roce byla velmi úspěšná. Ty si vlastně díky svým úspěchům, zejména díky absolutní výhře na Arnold's Classic, získala možnost zažádat si o prokartu, což si také udělala. Já se chci zeptat, přibliž našim fanouškům, v čem se to vlastně bude lišit, jaký je tam rozdíl mezi těmi amatérskými pódy a mezi tím profi pódiem? No ja si myslím, že sa to bude odlišovať úplne vo všetkom. V podstate som si povedala, že teraz nejakú dobu počkám. Viem, že tá forma a to telo musí vyzerať úplne inak, takže sa budem snažiť moje telo z toho amatérského pretransformovať do toho profi. Chcem zmeniť veľa vecí. Je to možno taká irónia, ale väčšina ľudí si myslí, že chcem byť svalnatejšia, práve naopak si myslím, že by som mohla byť troška subtilnejšia. Niektoré partie samozrejme môžu byť plnšie, ale na tom musím popracovať, tak uvidíme. Ale určitě ten koncept toho těla musí být úplně jiný. To já si myslím, že ten trend v tom profi je spíš míň osvolený. A co se týče třeba vyrýsování, tak myslím, že jsou tam ty holky spíš jako víc suší, nebo míň. Vieš, myslím si, že čo sa týka vyrysovanosti, tak tie dievčatá sú práve že plnšie.
ale sú celkovo také iné. Tie svaly sú také pekné, šťavnaté, plné a myslím si, že práve sa nedá ako keby pripraviť človek, keď ide zo sezóny a stále nejakým spôsobom drží tie sacharidy na tých nižších hladinách a robí kardio, tak práve to sa nedá doceliť. Takže myslím si, že poňala som to štýlom radšej menej a naozaj 100% ako viacej a stále sa nikam nehýbať. Takže do profikov chcem naozaj nastúpiť podľa mojej predstavy, podľa toho, ako sa to mne páči a chcem to ale spraviť čo najlepšie. Takže bude to trvat nějaký čas. To zní jako super plán, takže my ti hlavně budeme samozřejmě přát, aby se ti všechno povedlo a splnilo. Ale i přesto se ti už zeptám, když se bavím o té prokartě, máš už naplánovanou nějakou konkrétní soutěž? Máš nějakou představu zhruba? Konkrétno ešte neviem, ale pravdepodobne, keď tento rok, tak to bude ku koncu roku a určite možno ľudia, čo ma sledujú, vedia, že milujem cestovanie, takže určite sa nebudem báť vycestovať aj do Ameriky zase ťažiť si. V tej Pro lige človek už nemôže čakať, že bude vyhrávať všetko, kam nastúpi, takže beriem to športovo, sústredím sa naozaj na to, aby hlavne ten môj shape a to moje telo sa priblížilo mojej predstave a budem to brať ako zábavu. Chcem vidieť proste čo najviac, čo sa dá. Tak já myslím, že to určitě je super. Teďka přejdeme trošku obecně k tomu tréninku a k té stravě. Já si myslím, že každý asi, kdo se nějak začne zajímat po fitness, případně i chce závodit, tak má tu svoji cestu, po který si postupuje a nachází různé chyby a omyly třeba, který dělal a zjistil, že prostě takhle to nefunguje. Pak se často stává, že třeba lidi se zbytečně tlačí do velkých váh. Chodí trénovat ve chvíli, kdy jsou totálně vyčerpaní, nebo co se týče diet, tak třeba buď to absolutně hladový, nebo naopak jedí až příliš toho jídla, že to tělo ani nedokáže vlastně strávit. Mně se na tobě hrozně líbí to, že říkáš, člověk musí vždycky poslouchat to svoje tělo a vlastně tu stravu i ten trénink upravit podle toho tak, aby to tomu tělu vyhovovalo. Já se tě tam, kdy jsi vlastně k tomuhle krédu došla, jestli jsi uvědomila, že opravdu to není jenom striktně nalinovaný jídelníček nebo trénink, ale že musí se trošku řídit sama sebou. Ja som to v podstate spomínala aj na tom seminári, že to telo ako keby vysiela tie signály a vraví to, čo mu chýba a to, čo chce stále, len my tým, že ideme podľa nejakého predpísaného plánu neustále, sme si zvykli ho ako keby nepočúvať. Sme slepí a hluchí, nepočúvame. Ja som to robila taktiež, ale v podstate zlomový moment bol asi práve keď som po tej 4. sezóne sa mi zdá to bolo, nabrala naozaj nejakých 10-12 kg a točila som sa v takom tom kruhu presne nejedenie, výčitky, potom prejedanie, potom znova nejedenie a v podstate tak som, trápila som sa a pribrala som kila, ktoré som predtým v živote v podstate nemala. Takže naučila som sa možno viacej o tom tele, išla som viac ako keby do hloubky toho problému a začala zisťovať, že vlastne prečo sa to deje. Začala som v podstate konštantne to jedlo pridávať a nebáť sa toho jedla, lebo častokrát práve ten strach z toho jedla, to, že si ho nedoprajeme, potom stojí to telo väčšie nervy ako keby, že si dáme. Takže vlastne asi ten moment, kedy som bola v tomto kolobehu, to bolo fakt zlé obdobie a viem, že tak žije v podstate veľmi veľa dievčat a nie je to správne, nemá to tak byť. Já teda nevím konkrétně, jaký třeba problémy mají chlapi, když se připravují, ale právě u žen vím, že třeba zrovna sacharidy jsou obrovská otázka a spousta holek potom dělá to, že opravdu jede 0 nebo 50 a snaží se podat ty sacharidy tlačit dolů. Já bych se opravdu chtěla zeptat, jak seš na tom ty, v jakém rozmezí se zhruba pohybují ty tvoje sacharidy, ať už se jedná o to, kdy chceš jakoby už třeba začínat přípravu, kdy začínáš rýsovat, anebo i v tom objemu, jaký jsou ty hodnoty u tebe? Teraz v podstate po dlhej dobe v podstate som si povedala, že naozaj si odpočnem a budem sa venovať tomu zdraviu a tej funkčnosti tela. Takže naozaj teraz ono strašne záleží od toho, že kde sa práve nachádzam, kam sa ideme nájsť, aký mám ťažký tréning, aký mám výdaj celodenný, ale v podstate vždy mám aspoň tých 150-180 g sacharidov a pohybuje sa to až do 300. Takže ono možno 300 je na ženu
dosť, ale stále vravím, že ja som ten rýchlejší metabolizmus a to je taká irónia, že aj napriek tomu, že som ten rýchlejší metabolizmus, som sa dokázala dostať práve do tej situácie, kedy som nabrala tie 12 kg aj bez toho, že som nepapala až tak veľa. Takže ono všetko sa to dá vždy aj pokaziť, aj napriek tomu, že to môže fungovať aj s tým jedlom. Takže je to hodně individuální a odvíjí se to od každého člověka. Já se dál zeptám zase na otázku, která bude zajímat hlavně podle mě děvčata. Připravuješ ještě nějaký holky jakoby na soutěž, anebo už na to nemáš čas? Vieš čo, pripravujem pár dievčat, ale veľmi si vyberám. Posledné roky boli možno takou skúškou o ňom aj v tomto. V podstate som typ človeka, ktorý ako keby tak naivne verí a predstavuje si, že každý jeden ten pretekár vidí celú tú prípravu takisto ako ja, že do toho dá 100%. No nie je to tak, každý sme iný a možno som sa troška aj sklamala v niektorých prípadoch, takže si naozaj vyberám. Fakt sa mi stalo, že som v podstate posledného pol roka odvolala aj 15-20 dievčat a povedala som im, že proste nechcem s nimi spolupracovať, lebo sa mi ten prístup nepáči. Ale zase, keď ma niekto presvedčí, že naozaj na to má a hlavne to reálne chce, fakt to súťaženie a nie tu fame okolo toho, tak jasné, že idem do toho. To se týká trošku i další otázka. Já si myslím, že je úplně super, že děláš vůbec si semináře, protože je určitě spousta mladých holek, kteří tě obdivují, zlíží k tobě a rádi se ti na něco zeptají, co je zrovna trápí za otázky. Já se ti chci zeptat, jaká je vůbec šance se s tebou třeba skontaktovat v případě, že by někdo měl nějaký dotaz nebo si chtěl domluvit konzultaci, zvládáš odpovídat na sociálních sítích nebo ne? No väčšinou komunikujem s dievčatami na fanpage, niekedy aj na Instagrame a tam je to zložitejšie. Chvíľku trvá, kým odpíšem, ale odpíšem. Ale trvá to, pretože naozaj tých dievčat je strašne veľa a hlavne dievčat nie, že ktoré chcú súťažiť, ale tie, ktoré majú práve problém so stravou, ktoré v podstate tie sacharidy práve nepapajú a nevedia sa z toho vymotať. Takže hlavne týmto dievčatám sa venujem. Treba počkať. Keď neodpisujem, počkajte prosím. Ono ako keby mohla by som to robiť tak, jak to robia všetci tréneri, skopírujem jedálniček a pošlem. Mohla, ale nestojí mi to za to, pretože ono by to, no proste ani to tak nechcem robiť, ani by to tak nemalo byť. Takže ono v podstate, keď začnem s niekým spolupracovať, tak to nie je len o tom, že mu pošlem nejaký papier, proste, že toto rob vtedy, či sa snažím vysvetliť ten princíp toho, že prečo to tak je. A to trvá troška dlhšie. To si myslím, že je asi ten nejlepší přístup, co vůbec může být. A ty jsi navíc známá tím, že hodně cestuješ z místa na místo, takže se u tebe dá očekávat, že toho času bude trošku méně. Já se ti chci právě proto zeptat, často postuješ příspěvky z Německa, ze Slovenska, z Čech, kde je pro tebe vlastně doma? No doma by som povedala, že už je pre mňa asi Nemecko, keďže tam mám partnera a som tam väčšinu času a už to tak proste cítim, ale tak samozrejme, že Slovensko je proste moja rodná krajina, takže vždy to bude miesto, kam sa budem rada vraciať. Vždy tam chodím ako keby práve za tými dievčatami, ktoré mi píšu a ktoré chcú konzultovať tú stravu a snažím sa s nimi stretávať aj osobne. Hlavne aj tie baby možno, ktoré majú nejakú ambíciu súťažiť, tak si myslím, že sa to nedá proste online, ale človek musí stretnúť toho človeka aspoň raz, takže nejaký spôsob majú ten osobný kontakt. No a v Čechách vlastne tiež. A ty si minulý rok cestovala nejenom tady vlastně mezi svými domovy, ale cestovala si taky hodně i za oceán. Sama si říká, jestli chceš trošku odpočinout od toho závodní cestovat, tak se tam plánuješ něco takového i tento rok? Máte naplánovanou nějakou cestu? V podstate minulý rok som bola v Amerike, v LA a v Austrálii. A tento rok o 10 dní odlietame na Bali do Indonézie, takže sa strašne teším a myslím si, že to bude úplne iná skúsenosť. Vraví sa, že to nie je taká tá typická dovolenka, človek, že si láhne k moru a opaluje sa, ale dokáže tam človek naozaj spoznať tú kultúru a zažiť veľa vecí a že vraj je dobre sa stratiť na Bali, tak už sa teším, že sa stratím. Tak to můžu potvrdit, já jsem třeba minulý rok byla na Srí Lance a opravdu je to zase úplně něco jiného, než na co je člověk zvyklý na normální dovolený. Takže já ti určitě přeju, hlavně si tam musí být, ať si odpočineš a ať se ti daří jak v osobním životě, tak potom i na těch soutěžích, pokud se nějaký budeš účastnit na podzim. Takže děkuji za rozhovor a děkujeme moc za návštěvu tady u nás v Marvaží. Měj se hezky.
A ja ďakujem a chcem ešte raz poďakovať všetkým, ktorí dnes prišli, bolo to super. Čaute.